Ahojte, ja vám prvýkrát točím video na YouTube a absolútne vôbec netuším, ako to funguje. Sťahujeme, máme tu veľa vecí a som zvedavá, jak to tam narveme. Takže tréning máme odcvičený, vôbec sa mi nechcelo a nakoniec som to nejako hecla. A teraz čakám na Ondra, takže čakám, kým dojde a ideme jesť. Čo potrebujeme, je uhorka, zoberiem jednu, pepolniček. A tady je čo? Ja chcem jedno tohle. Mne to si jedno třeba, nebo zima je obecný. No. A takže, ježiš, toto úplne, ale že milujem. A toto tiež. A hľadám kváskový chlieb, ktorý je tu. Ideš na kameru? Musíš ukázať, počkaj. Toto je najlepší kokosový jogurt, aký poznám a za celkom fajn cenu. Naberem dva. Máme tu domáci bagel. Potom tam mám mandlovú pomazánku, tu nejaká vo vlastnej šťave, domáce rajčiny, uhorku, cimbulku. No a táto raugulička je z ďatli. Idem sa najesť a ja sa fakt ospravedlňujem, ja mám tie pery napuchnuté, ale ono to odpuchne. Takže tu nám mám ňoky, ktoré som si robila včera. Išli tam klasické ňoky, hrášok. Tofu, to som dala udené a ešte pesto. Vlastne táto vec. Tak, trošku masné vlasy mám. Vamos! Pekne, ja som Ondrovi dala, ale že takú úlohu chcela som pumpkin spice latte bez šľahačky s jednou dávkou pumpkin spice sirupu, aby bolo sojové. A čo si mi tam dal? Ja som ti tam nedal to, čo si řekla. Je tam napísané WC. Toto je moc dobré. Takže my sme už z doma. Každopádne, teraz idem dať ešte večeru. Na večeru budem mať tie ňoky, čo som mala vlastne aj na obed, čo som vám ukazovala. A inak sme sa už presťahovali, aby som vám to aj ukázala, ale nemáme tu úplne poriadok. Toto si nevšimajte. A vlastne, toto je kuchyňa. Není úplne veľká, ale mne stačí, ja sa hrozne teším. Tak aby ste videli, čo tu máme, máme tu tahiny. To ešte vôbec neviem, že kam dáme, ale vyskúšame nejakú takú omáčku, že vraj sa to hodí do šalátov. Domáci mrdík, to poznáte. Rýžovú múku, tiež musím niečo vymyslieť. Ja tie múky najviac ako používam. Mám tu aj kokosovú, mám aj rýžovú a najviac používam aj tak špaldovú. Potom tu mám kokosové mliečko. Mňačikov tu mám. Kupujem Kaiser Franz Josef, pretože oni majú krásne veľké kúsky. Tu nám máme MyProtein a tu nám máme svoje Water Dropsy. A moja najobľúbenejšia príchuť sa skrýva tu na vzadu, aby mi Ondra nepil, pretože on to miluje. A idem vám teda ukázať ešte chladničku. Tak, čo tu máme? Možno ma nachytáte, pretože ja vôbec neviem, čo máme tam v chladničke. Tu nám máme sír. Mi robí zlo laktóza, takže vegánsky sír. Nejaká zeleninka na tekvicu, nemusíme niečo vymyslieť. Tam máme
šunku, kuracie, morčacie teda, kečup, nejaký grécky jogurt Ondrov, selský jogurt Ondrov. Vidíte, to sa musí dojesť. Mandlový syrokrém, na ten ste sa ma pýtali inak na Instagrame. Ja neviem, kde som ho kúpila. Ja som ho kúpila v Slavenke za pár korun. Takže vôbec neviem, kde sa dá kúpiť, ale asi v nejakých bioobchodoch. A tieto Tesco mlieka sú super, pretože stojí oveľa menej ako Alpro. Popravde Alpro chutí lepšie, ale toto ma tuším lepšie zloženie. No, máme otvorený vegánsky syr. Nakúpila som toho strašne veľa, lebo to bolo v Slavenke za pár korún. Nebudem vám klamať. Potom tu máme kokosový jogurt. Tento z Lidla je bez pridaného cukru. Pozor na to, keď budete kupovať, pretože sú tam aj také osladené biele jogurty. No a tu na mrazáku máme ešte lesné ovoci tu na z Lidla. A celkovo, pokiaľ chcete ušetriť, si myslím, že v Lidli sa oplatí nakupovať. Potom tam máme tresku, ktorú ja moc nemusím. A absolútne neviem, čo tu robí toto. Hej, takže asi tak. A to je všetko. Ja idem ešte upratovať. Každopádne, toto je z tohto videa asi všetko. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte like a odber. Takže vidíme sa na budúce. Ahoj!